O niekoľko dní ma čaká súdne konanie. Neznamená to, že by som k tomu mal nejaký pozitívny vzťah, že by som to mal rád, ale nemám východisko. Kedysi sa otázka cti a otázka pravdy riešila pomerne jednoducho, keď niekto niekoho urazil, alebo keď niekto povedal o niekom nepravdu, alebo keď niekto mal pocit, že potrebuje si chrániť svoju česť a svoju pravdu, ktorá jedno aj druhé za posledné obdobie pomerne devalvovala. No tak si povedali ráno o 6:00 pod tým a tým mostom alebo pri tej rieke, zoberte si sekundantov. Nie som ani prívrženec samozrejme takéhoto riešenia, takže ostanú už len súdy. A prečo? V 89. roku bola nežná revolúcia, ktorá dala dokopy ľudí, ktorí čiastočne už aj predtým neboli celkom uzrozumení s tým režimom, ale hlavne sa viac alebo menej odvážne postavili na stranu pravdy, na stranu slobody a demokracie. A bolo to úžasné obdobie. Tu si treba ale povedať, že víťazstvo tribún boli slobodné voľby. Často sa stretávam s názorom, že keď niekto nie je spokojný celkom so svojou životnou úrovňou alebo s čímkoľvek, čo sa deje v našej krajine, tak často hovorí, že za to môžu tie tribúny, za to môže tá nežná revolúcia. Nie je to pravda, pretože nežná revolúcia môže za to, že si slobodne volíme reprezentáciu, ktorá potom spravuje túto krajinu, a tí sú zodpovední do veľkej miery za to, ako sa u nás žije, alebo ako skrátka sa môže ten, ktorý občan našej spoločnosti uplatniť. Dovolil som si tento úvod, pretože toto obdobie zblížilo istú skupinu ľudí a tam by som nevyčítal, hádam, nikomu nič, až na to, že spomienky blednú a je prirodzená ľudská vlastnosť, že každý je stredobodom svojho života. No a pri takýchto udalostiach sa podvedomo a bez toho, aby som to vnímal negatívne, snaží byť aj stredom tej situácie, ktorej existoval a žil, čo nie je vždy pravda. V každom prípade revolúcia skončila, podarilo sa odstrániť totalitný režim v tom zmysle, že sme škrtli článok 4 v ústave, to je vedúca úloha komunistickej strany. Takže vznikli slobodné politické strany a slobodné voľby a odvtedy sa datuje aspoň formálne demokratický spôsob života v našej krajine. Hovorím o tom preto, že niekto bol veľmi aktívny v tej revolúcii, niekto menej, niekto zobral osobnú zodpovednosť v tom zmysle, že sa zúčastnil tých prvých slobodných volieb a ďalších volieb a potom logicky musel zobrať aj zodpovednosť v ústavnej funkcii, aby mohol splniť tie sľuby, ktoré dával vo voľbách občanom, ktorí ho zvolili. To je ako keď si niekto požičia peniaze, tak ich skrátka má vrátiť. Tí, ktorí idú do volieb a potom nezoberú ústavnú zodpovednosť, nekonajú celkom férovo vo vzťahu k tým, ktorým dali svoju dôveru. To bol taký širší, obecný úvod. Ja som bol dosť aktívny počas revolúcie, pretože žil som 2 roky vo Francúzsku a stále vo mne zostal taký malý Francúz, ktorý mi spôsoboval problémy, keď som sa vrátil v roku 70 a upozorňoval ma na to, čo nie je celkom správne a že by to malo byť inak. A takto som sa vlastne rozbehol ešte viac pred revolúciou, keď som podpísal niekoľko vied, potom takú petíciu za oslobodenie politických väzňov. A nakoniec, keď som cítil, že tá situácia okolo mňa hustne
vrátil som titul zaslúžilého umelca na protest proti tomu režimu. Bol to môj osobný protest a v tom čase som ani nevedel, že to dovtedy nikto za tých 40 rokov neurobil. Istým spôsobom som za sebou spálil mosty a nebyť toho, že 17. novembra v Prahe bolo veľmi nevhodným spôsobom potlačené študentské zhromaždenie, skončil by som asi úplne inak, možno v zahraničí a možno v niektorom zariadení väzeňskom alebo v niečom, alebo v emigrácii, pravdepodobne. Keď skončila revolúcia, bolo treba zobrať zodpovednosť za to, čo sme aktívne podporovali, kde sme aktívne pôsobili. Aspoň tak som to ja vtedy vnímal a nechal som sa nahovoriť na to, aby som sa stal poradcom prvého slobodne zvoleného prezidenta Václava Havla v Prahe. To znamená, odišiel som z Bratislavy po týchto revolučných udalostiach a niekedy v apríli, v máji roku 90 ma presviečali moji bývalí kolegovia z týchto revolučných čias, že verejnosť proti násiliu veľmi klesla v popularite, najmä preto, že nikto nechcel ísť práve do ústavných funkcií. Nikto nechcel pôsobiť v politike. Pretože predtým sme neboli politici, nikto z nás. Ale čo skoro sme zistili vlastne, tak v Čechách ako aj na Slovensku, že ak chcete si udržať moc a ak chcete naozaj urobiť to, čo ste sľubovali, no tak tú politickú moc musíte pretvoriť v nejaké skutky. A to sa bez funkcie, ústavnej funkcie a ústavnej zodpovednosti nie celkom dobre dá urobiť. Tak niekedy v apríli ma presvedčili, že by som sa mal zúčastniť volieb. Medzi tým sa tu odohrali rôzne veci. V príprave na tie voľby zmenilo sa vedenie verejnosti proti násiliu. Ale o tom možno podrobnejšie, keď sa tematicky priblížime k niečomu, čo s tým úzko súvisí. Skrátka, súhlasil som s tým, že pôjdem do volieb a súhlasil som aj s tým, že budem pôsobiť v nejakej ústavnej funkcii, ako som už predtým hovoril. No, medzi tým ale sa zostavovali tzv. Vlády národného porozumenia a chýbal minister vnútra. To je dosť kľúčová okolnosť. A niekde moji bývalí kolegovia z revolúcie objavili Vladimíra Mečiara, s ktorým ma zoznámili, keď som prišiel z Prahy do volebnej kampane, čo mohlo byť tak niekedy v apríli roku 90. A mnohí k tomu ešte dodali, že je to génius. Je pravda, že bol veľmi schopný, veľmi retoricky zdatný a vyznal sa v mnohých okolnostiach správy štátu, v čom mnohí z nás dovtedy nemali nejaké široké znalosti. Po týchto voľbách som teda nastúpil do vlády. Hovorím o Mečiarovi preto, že je to vlastne kľúčový problém, kvôli ktorému bude aj to súdne konanie, pretože niektorí ľudia z vedenia VPN viackrát sa vyjadrili v tom zmysle, že ja som spôsobil mečiarizmus na Slovensku. To znamená, čo je to mečiarizmus? Mečiarizmus podľa môjho veľmi zjednodušeného vysvetlenia je isté autoritatívne pohrávanie sa s mocou a z toho vyplývajúce zneužívanie istého politického a ústavného vplyvu. No, na svoju obhajobu musím povedať, že ja som sa s ním zoznámil, keď už bol volebným lídrom. Že niekto iný ho objavil a inštaloval do pozície ministra vnútra, potom jedného z volebných lídrov a vstúpil do VPN a nakoniec predsedu vlády.
to všetko bez môjho akéhokoľvek pričinenia a bez znalostí z tých okolností, ktoré s tým súviseli. No a pretože teraz sa vrátim k tomu, teraz sa dotknem toho súdneho procesu konkrétnejšie, Fedor Gál napísal takú knihu, takto. Fedor Gál dlhé 10 ročia, bezprostredne po revolúcie, sa snažil z tej zodpovednosti ako si vyviniť, napriek tomu, že ako som už spomenul, boli to oni, ktorí ho objavili a ktorí ho vlastne vytvorili. A napísal vo svojej poslednej knihe, ktorá nesie názov Ešte raz a naposledy v roku 2017, už niečo také, s čím som sa už nemohol stotožniť, čo už som nemohol akceptovať. Kým len prepisovali dejiny v tom zmysle, že ja som s ním pôsobil vo vláde a odišli sme z VPN a tak ďalej, k čomu sa podrobnejšie pravdepodobne dostanem, ale napísal tam niečo také, čo už je za hranicou hodnotiaceho úsudku a čo sú vyslovené nepravdy a treba to asi rovno povedať, že lži. Napríklad, že aby som citoval, keď hovorí o mne v tej knihe, dokonca ani len tie prejavy si nepísal sám, aj tie mu písal Sviechota. Na dokreslenie, treba povedať, dokreslenie situácie, že Sviechota bol komunistický šéf tajnej bezpečnosti a myslím si, že to nie je náhoda, že k tomuto objavu dospel Fedor Gál v roku 2017 v čase, keď sa premieta taký film Únos, kde práve táto historická postava v tomto filme vystupovala. Čiže snaha o istú denunciáciu, o poníženie zo strany autora vo vzťahu ku mne je naprosto zrozumiteľná. Plus ma teda ešte obviňuje, že vlastne ja som strojcom mečiarizmu, pretože v istej chvíli som vystúpil na jeho obhajobu, keď sa toto vedenie VPN, teda Gál, Zajac, snažili za každú cenu zistiť, čo bude ako vtedajší predseda vlády hovoriť v piatok večer v televízii. Chceli to skrátka vedieť. Ja som to nazval cenzúrou a dištancoval som sa od toho. No, na druhej strane to popierajú a to je ďalší bod, o ktorom bude rozhodovať súd. A chcem vlastne zdôrazniť, že títo ľudia sa nezúčastnili prvých slobodných volieb, ale boli vo vedení strany VPN, neprijali žiadnu ústavnú zodpovednosť vo forme akejkoľvek funkcie, ale zo svojho stranického postu z vedenia strany sa pokúšali riadiť štát. Čo ja som nazval v tom svojom prejave ústredný výbor a nomenklatúra minulého režimu, pretože ja si myslím, že keď niekto nemá volebnú legitimitu, teda volebnú ústavnú zodpovednosť a politickú legitimitu v zmysle účasti vo voľbách, tak nemá právo riadiť štát. A v tom čase treba povedať, že sme voľby vyhrali, že sme v tom čase mali veľa funkcií. Vo federálnom parlamente, kde bol vtedy predsedom pán Dubček, potom v federálnej vláde bol predseda pán Čalfa, v slovenskom parlamente to bol Mikloško a vo vláde Vladimír Mečiar. No a organizovali tzv. Ministerské kluby, kde nám konkrétne Peter Zajac hovoril všetkým desiatkám funkcionárov, ministrov, poslancov federálnych, národných, ako sa máme správať, čo máme hovoriť a čo je skrátka dôležité. Asi po 5. či 6. stretnutí som nadobudol pocit, teda nie pocit, ale istotu, že často sa nevyzná celkom presne v tom, čo hovorí, pretože nebol pritom. Pretože nezobral skrátka, nevedel, čo všetko sa odohralo na jednej, druhej vláde, alebo na jednom, druhom a treťom
parlamente. No a dospelo to až do tej situácie, že Vladimír Mečiar, ktorý bol skutočne veľmi schopný, začal hovoriť veci, ktoré s nimi nekonzultoval. Údajne. Ale ja som nebol v priamom kontakte v zmysle vedenia strany a politického nominanta a funkcionára. Ja som bol člen vlády. Nebol som člen vedenia vtedy VPN, takže som nepoznal celkom presne tieto detaily a nevidel som dôvod, prečo by mal niečo s nimi konzultovať do takej miery, že by nemal vychádzať skrátka z toho, čo sa odohráva konkrétne v tej slovenskej vláde. Ja som vtedy bol minister bez kresla, ktorý chodil na federálnu vládu vo štvrtok kvôli koordinácii národnej vlády a federálnej vlády. Za českú vládu to robil zase iný kolega, ktorý koordinoval zase českú vládu s federálnou vládou. No, tu je ešte dôležité povedať, že keď som prišiel na tie voľby, bol som dosť šokovaný, že tam boli členovia nomenklatúrne kádre bývalej komunistickej strany, proti ktorým my sme stáli ako revolučné hnutie na námestiach a odrazu to boli volební lídri. A tu je veľmi dôležitá jedna okolnosť, že ako vyšlo z neskorších vyjadrení týchto mojich kolegov VPN, Vladimír Mečiar ako minister vnútra im odovzdával kompromitujúce materiály o spolupráci s EŠTB. Niektorí sa vyjadrujú, že to bolo už v marci, niektorí v apríli, niektorí v máji. V každom prípade to bolo ešte pred voľbami a pred tým, ako bol nominovaný na predsedu vlády Slovenskej republiky. Bola to paradoxná situácia, pretože niektorí z tých ľudí, z tých nomenklatúrnych kádrov komunistickej strany, to znamená strany, ktorá vytvorila EŠTB, boli volební lídri. Ale niektorí zase, ktorí kandidovali a mohli byť teda volební lídri. Tak, to je dôležité. A zase kandidáti na poslancov, ktorí spolupracovali s tou štátnou bezpečnosťou, ktorú komunistická strana vytvorila, nemohli byť ani poslanci. Bolo to veľmi nepríjemné a mnoho známych mien z pochopiteľných dôvodov nebudem menovať, ale celkovo išlo o desiatky ľudí, ktorí boli vyradení z kandidátky. Zdôrazním na tomto mieste, že išlo o protizákonnú činnosť v rozpore so zákonom a robili to bez nás. Bez vedomia nás ostatných. To je na tom veľmi, veľmi nevkusné. A vyšlo to najavo až pri tzv. Oral story, ktoré vyšli 3-4 roky potom, kde sa svojím spôsobom preriekli, pretože hľadali niečo negatívne na Mečiara. Ale ako si neuvedomili, že v týchto negatívnych procesoch boli plne namontovaní a že to pravdepodobne bolo po dohode s ním, či dokonca na ich pokyn. Toto bohužiaľ sme nevedeli. No, situácia vyvrcholila, keď ja som vystúpil v televízii. Možno predtým ešte by som spomenul, že keď niekto, a to už som raz hovoril, nemá volebnú legitimitu a ústavnú zodpovednosť, nemôže riadiť krajinu a v žiadnom prípade nie predsedu vlády. Predseda vlády je v zmysle našej ústavy funkcia, ktorá má najvyšší výkon v štáte. A bol som minimálne 2-krát svedkom, keď Mečiar reagoval tak, že mal nejaké spisy so sebou, ktoré temperamentne hodil na zem a hovoril konkrétne Gálovi, vieš čo, nehovor mi, čo mám hovoriť. Nehovor mi, čo mám robiť, ale zober tú funkciu. V tejto chvíli sa vzdávam, buď predsedom vlády. Nestalo sa, ale pokračovalo naďalej
naďalej táto nezdravá atmosféra, až to vyvrcholilo, ako som už spomenul, do vystúpenia v televízii. Ale tomu predchádzalo ešte jedno malé intermezzo, že tesne pred tým, ako mal vystúpiť v televízii, tak sme v zložení ja, Mečiar, Hricová a vtedajší tlačový tajomník úradu vlády Hric, s mäkkým I, nie ten známy herec, išli do televízie a čakal nás riaditeľ Zeman pred televíziou. A tam mu Mečiar veľmi zrozumiteľne položil otázku. Chceli vo vedení VPN vedieť, čo budem večer hovoriť? On prikývol, že áno. Na to sme sa otočili a odišli sme. Ja som si pripravil prejav v priebehu asi 3/4 hodiny a vystúpil som v televízii miesto neho. Kde som to celé skrátka povedal verejne. Malo to za následok, že sme sa dištancovali od tohto vedenia VPN a založili sme platformu VPN za demokratické Slovensko. A do tejto platformy vstúpili bezprostredne väčšina členov vlády za VPN, konkrétne teda Mečiar, Filkus, Húska, Kováč a ja. A väčšina poslancov za VPN. VPN stratilo väčšinu v parlamente a predsedom vlády sa stal Čarnogurský, ktorý to charakterizoval vtedy slovami. Inak KDH bolo vtedy druhé v poradí vo voľbách. Charakterizoval to slovami, ležala moc na ulici, tak som ju zdvihol a stal som sa predsedom vlády. My sme odišli do opozície, to mohol byť nejaký marec roku 91. Zdôrazňujem, že sme odišli do opozície a moc zostala v rukách tej menej progresívnej časti VPN, ktorá sa správala spôsobom, ktorý bol pre mňa neakceptovateľný a nie len pre mňa. V opozícii sme zostali v parlamente, ja som bol ale vtedy federálny poslanec, čiže na slovenský parlament som nemal nejaký vplyv a pripravovali sme sa na riadny termín volieb roku 92. Zdôrazňujem, že vyše roka mali vládu v rukách a mohli urobiť čokoľvek. Tu ešte pozoruhodné spomenúť, že dnes tvrdia, že údajne ten riaditeľ televízie, on sa písomne vyjadril, že sa to nikdy nestalo. No ale ja len spomeniem niektoré skutočnosti, ktoré ho nestávajú do dobrého svetla a ani toto vedenie VPN. Keď som vošiel do televízie, aby som povedal tento prejav, bol v štúdiu. Keby niekto o mne hovoril takúto lož v úvodzovkách, no tak nepravdepodobne, celkom určite zasiahnem. A keď už by som aj neprerušil ten prejav toho, kto takýmto spôsobom klame, tak by som to urobil tesne po prejave, v správach, alebo by to urobil niektorý moderátor. V televízii sa neodohralo nič. Ani v ten večer, ani na druhý deň, ani o týždeň, ani o mesiac. Nikdy. Čiže na jednej strane tvrdia vo vedení VPN, že to bol ich priateľ a blízky človek, pán Zeman, ale stávajú ho do veľmi zlého svetla. Veď predsa, prečo sa neozval? My sme šli do opozície, čiže nehrozilo, že by sme mohli ovplyvniť akýmkoľvek politickým spôsobom jeho existenciu v televízii alebo inde. Prečo sa proti tomu neozval a prečo nepovedal? To nie je pravda. Vedenie VP nikdy odo mňa nič také nechcelo. Ako to urobil potom oveľa neskôr. No, pokiaľ ide o toho Sviechotu, že mi písal prejavy, tak tam je zjavná zlomyselnosť, pretože Sviechotu som nikdy nestretol, nikdy som s ním ani telefonicky nehovoril, čiže ide o obyčajnú zlomyselnosť. No a keď som vyzval Fedora Gála, aby sa ospravedlnil,
tak povedal, aha, tak prepáčte, tak to bol Cibula. Čo bol ďalší spravodajský dôstojník, ale ten už bol trošku na inej strane. Samozrejme, že to bola lož. Je pravdou, že Cibula bol vtedy prítomný na úrade vlády, ale je aj pravdou, že sa aj vyjadril potom a pravdivo, že absolútne nezasiahol do obsahu toho prejavu, že možno opravil nejakú čiarku alebo nejakú spojku alebo také, ale v zásade hovoril možno, ale neurobil nič a bude svedčiť na súde skrátka, že sa to jednoducho nestalo. No, ďalej sa snažia brániť, teda konkrétne Fedor Gál, lebo to je môj hlavný cieľ, aby som sa vlastne očistil z tohto, že ide o hodnotiace úsudky. No hodnotiaci úsudok síce môže byť, kedy vznikol mečiarizmus. A tu si treba položiť otázku, kedy začal byť Mečiar zlý, prečo začal byť zlý a hlavne pre koho. Keď ho urobili ministrom vnútra, pravdepodobne nebol zlý. Nie? Inak by ho neurobili ministrom vnútra. Keď ho urobili volebným lídrom, asi musel byť ešte o niečo lepší. Keď ho ustanovili premiérom, no musel byť fantastický. A ja si spomínam, že si tykali, že mu hovorili, to je náš Vladko, konkrétne mu hovoril Fedor Gál. A že keď bolo treba v ostrých diskusiách nad nejakým politickým súperom zvíťaziť, no tak poslali samozrejme predsedu vlády. Dokonca tam bol taký spor s ministrom vnútra, ktorý bol za kresťansko-demokratické hnutie, volal sa Andráš, ktorý napokon musel z vlády odísť, tak jediný krát, kedy Fedor Gál vystúpil na tribúnu a obhajoval Mečiara, to bol nejaký október roku 90. Čiže ešte musel byť stále veľmi, veľmi dobrý. No, moja verzia. Logicky z toho vyplýva, že začal byť zlý, keď prestal poslúchať. Keď začal konať ako predseda vlády. Pretože je, a to už som spomenul, veľmi problematické riadiť predsedu vlády. To sa v našej politickej situácii síce odohralo tak trošku v prípade pani Radičovej, ale tiež to neskončilo dobre, že Dzurinda ostal predsedom strany, ona bola volebná líderka, stala sa premiérkou, ale v strane ako takej bol nad ňou ako predseda vtedajšieho SDKU. No a samozrejme ešte tak trošku u Fica a Pellegriniho, ale nechcem o tom nejak podrobnejšie hovoriť, tam už tá poslušnosť bola evidentnejšia a dodnes je, ale to je iný prípad, to by som sem až tak detailne nevnášal. Tu je ešte potrebné spomenúť jeden bod. My sme mali 12 alebo 15, myslím, že 12 zásadných bodov, čo treba urobiť ešte z novembra roku 89 a jeden z nich bol národný pilier. Národný pilier spočíval v tom, a bolo to aj vo volebnom programe VPN a neskôr aj vo volebnom programe HZDS. To znamená vysporiadať vzťahy s Českou republikou na platforme autentickej federácie. No, musíme si povedať, čo to je autentická federácia. Aby som to zjednodušil, tak povedal by som príklad Belgicka, kde bez ohľadu na väčší alebo menší národ v politickej oblasti sú rovnocenní a je to vždy 50/50. Týka sa to napríklad aj veľvyslancov a tak ďalej. Čiže my, keď sme odišli z VPN do opozície, teraz vlády do opozície, tak mali vyše roka na to, aby tento bod programu, aj volebného, aj VPN ešte z novembra naplnili. Keď sme v roku 92 vyhrali voľby ako HZDS, zistili sme, že to nefunguje. Že stále, keď sme sa stretli ešte s Klausom, ODS a s celým tímom,
tak mali predstavu, že federálna vláda musí byť silná, ale že to bude 2:1. Čo my sme striktne odmietli. Pekne o tom píše historik Kosatík, ktorý hovorí o tom, že je síce veľmi ťažké pre väčší národ, aby akceptoval rovnocennosť u toho, kto je polovica z neho, ale na druhej strane ten menší nemôže nič menej žiadať. A tým je povedané všetko. A hovorím, existujú príklady, spomenul som Belgicku, kde to takto funguje, ale je to veľmi zložité. Veľmi zložité. No a v tejto oblasti sa akosi neodohralo nič. A preto ma to vedie aj k úvahe a k záveru, že problém ani nebolo to, že ako Mečiar sa správa a čo hovorí, ale že Mečiar presadzoval práve tento pilier, túto suverénnu slovenskú politiku, a táto časť vedenia nie. Aby som to podoprel i s tými skutočnosťami, faktami, neurobili v tejto oblasti za vyše roka v kontakte s českými partnermi nič. Nikam sa to nepohlo a myslím si, teda som presvedčený, že išlo im o moc. A táto moc bola vtedy na tej takzvanej federatívnej úrovni. Hovorím takzvanej, pretože federácia nikdy nebola naplnená obsahom v Československu, pretože existovala asi na takej úrovni ako pojem socialistická. Rovnako sme budovali socializmus, ako sme budovali federatívne usporiadanie. Ani jedno, ani druhé, skrátka, nebolo naplnené skutočným obsahom. A skutočnosť, že po voľbách v roku 92, a tu treba ešte zdôrazniť, že tých našich takmer 30%, čo sme vyhrali vo voľbách, kleslo na menej ako 5% za poldruhá roka. Tak to je obrovský výkon. To je obrovský prepad, aký, myslím si, nikdy potom už nebol zaznamenaný pri žiadnej politickej strane. A nie náhodou potom Fedor Gál odišiel do Prahy. A nie náhodou sa stal asistentom bývalého komunistického funkcionára Čalfu. Ja som kedysi žartom aj poznamenal, keďže nebolo voľné miesto u Jakeša Štrougala, tak skončil tam. Skrátka, keď posudzujem tieto fakty a dodnes niektorí ľudia, nebudem menovať všetkých, hovoria, že vlastne ten štát by bolo treba ešte raz založiť, lebo ho založil Mečiar a že údajne už Masaryk hovoril, že idea, na ktorej vznikne štát, že tak potom štát sa aj ďalej vyvíja. A keďže vznikol z popudu Mečiara, čo je ale hrubá vulgarizácia, tak taký aj bude. No ale my sme svedkovia napríklad aj pri výstavných vitrínach demokracie, že to nie je pravda. Amerika je dnes demokratická krajina, ale už nestrieľajú indiánov, ani nemajú otrokárske zriadenia a podobne. A celé potoky krvi sú za vznikom väčšiny štátov, či už je to Francúzsko, Nemecko, a sú to demokratické krajiny. Austrália napríklad. No, skrátka, je to nezmyselný výrok. Nie som si istý, či to Masaryk naozaj povedal. Ale povedal určite, že každý národ potrebuje svoj štát. Len ako si sa vytratilo potom po roku 1918, keď spolu so Štefánikom a s Benešom vytvorili Československo, že vlastne sme dva národy. A na tejto lži, bohužiaľ, sa potom vyvíjal náš vzťah, ktorý skončil ako skončil. Ale skončil síce rozdelením, ale to nebol akt nepriateľstva. Naopak, vzťahy sú lepšie ako kedykoľvek predtým. Hovorím o tom, pretože to spolu súvisí, že títo ľudia, niektorí, dodnes sa nestotožnili s tým,
že tu máme štát. Je to tak trošku anekdotická situácia, pretože nemajú v láske z minulosti niektorého prezidenta, ale toho slovenského áno. A neuvedomujú si pri tom, že nebyť toho, že sme štát, no tak by toho prezidenta, ktorého majú radi na slovenského určite nemali. Bol by to prezident, ktorého nemajú radi. Nechcem schválne používať mená, pretože to sa samozrejme z volebného obdobia na volebné obdobie môže meniť a mení sa to. No, tu je dôležité, že čas dal za pravdu tomuto rozhodnutiu. Hovorím teraz o rozdelení, pretože to spolu súvisí, že to naše štátoprávne usporiadanie bolo, hádam, základom toho nedorozumenia už v tom roku 91 a vo VPN. A tu ešte je dôležité spomenúť možno jednu okolnosť, že my sme síce voľby vyhrali, ale keď som zistil, že Mečiar vo vláde alebo v opozícii nie je to isté ako v jednej strane a v tej ďalšej vláde, v samostatnom štáte, a nastali isté konflikty medzi mnou a ním. Takže som v marci 93 odišiel a na jar, alebo na začiatku jary 94 sme odvolali Mečiara, aj zásluhou prezidenta Kováča, a takmer rok tu bola Moravčíková vláda. Hovorím o tom preto, že tvrdiť, že ja som teda bol na začiatku vzniku mečiarizmu, v čase, keď som vystúpil v televízii, čo bol marec 91, a že to trvalo až do toho roku 98, je nezmysel, pretože medzi tým sme predsa ho odvolali a bola tu Moravčíková vláda. Pravdou je, že boli predčasné voľby, ako sme ustanovili Moravčíkovú vládu, a niekedy v novembri 94 tie voľby Mečiar vyhral a nastala noc dlhých nožov, takzvaná, a privatizácia divoká a vlastne únos štátu. Niečo podobné, ako sme nedávno zažili aj u nás, ale tomu sa teraz bližšie venovať nebudem. No, ja som v tom čase bol v opozícii, samozrejme, a podarilo sa nám v 98. spojiť demokratické strany a definitívne sme vytvorili Dzurindovú vládu, aj keď Mečiar voľby vyhral o niekoľko desatín percenta. Čiže ak som už spomenul, že mečiarizmus je isté pohrávanie sa s mocou, tak mečiarizmus v opozícii rád by som si vypočul týchto expertov v úvodzovkách, čo to vlastne je. Ako sa možno s mocou pohrávať, keď ju nemám. Teda v opozícii. Čiže vrátim sa k tomu, že o niekoľko dní budeme mať súdne konanie a mne nejde o nič. Nechcem ani peniaze, ani žiadne funkcie, ani nejakú inú satisfakciu. Chcem len to, čo som žiadal na začiatku. Ospravedlnenie a priznanie. Ja som vtedy žiadal, aby sa seriózne ospravedlnil, že úmyselne klamal. A aby bola táto kniha stiahnutá z obehu. A keď nie je stiahnutá, tak aby aspoň na tých stranách, kde sa dopúšťa veľkých nepravd, boli vložené vysvetľujúce vsúvky, že napríklad, aby som bol konkrétny, nikdy mi prejavy nepísal Sviechota, pretože som ho nepoznal, a podobne aj s mečiarizmom a tak ďalej. No. Takže súd, hádam, rozhodne o tom, kto má pravdu. Mnohé z toho dnes vysvetľujú aj obhajcovia Fedora Gála, že ide o hodnotiace úsudky. No, hodnotiaci úsudok nie je vyhlásenie, že prejavy mi písal niekto, kým ma chcel vyslovene ponížiť a uraziť. To nie je hodnotiaci úsudok. Ja chcem teda dosiahnuť aspoň to, že
bude mať potvrdenie o tom, že Gál je luhár. To, že je intrigán, vyplýva z jeho neskorších vyjadrení, oral story, ako som už spomenul. A aj keď potom mnohé z toho možno bude hodnotené ako hodnotiaci úsudok, ale bude to hodnotiaci úsudok luhára. Uvidíme, aké stanovisko k tomu zaujme súd na tom prvom konaní a uvidíme, ako sa to bude ďalej vyvíjať. V každom prípade chcem túto satisfakciu a som rád, že som sa toho dožil a ešte niekoľko dní vydržím.